V tomto videonávode si ukážeme, ako správne nainštalovať koreňový certifikát certifikačnej autority Slovenského futbalového zväzu pre bezpečný prístup do aplikácií prevádzkovaných Slovenským futbalovým zväzom. Prejdeme na stránku Slovenského futbalového zväzu www.futbalsfz.sk, kde v menu Projekty, projekt ISSF, Dokumenty, nájdeme certifikát certifikačnej autority Slovenského futbalového zväzu. Certifikát si uložíme do počítača a po jeho spustení alebo otvorení máme možnosť ho nainštalovať. Spustíme inštaláciu certifikátu. Je veľmi dôležité vybrať správne umiestnenie koreňového certifikátu certifikačnej autority Slovenského futbalového zväzu. Použijeme priestor pre dôveryhodné koreňové certifikačné autority. Po úspešnom nainštalovaní certifikátu odporúčame zavrieť internetový prehliadač a znovu ho spustiť. Správnosť inštalácie si overíme napríklad na prístupovej stránke do informačného systému slovenského futbalu. V tejto časti nám internetový prehliadač hovorí o tom, že máme správne nainštalovanú koreňovú certifikačnú autoritu Slovenského futbalového zväzu a prístup do systémov Slovenského futbalového zväzu je teraz už zabezpečený. Ďakujem za pozornosť.